To, čo teraz uvidíš, je investičný podvod z pohľadu obeti. Urobím skoro všetko, čo podvodníci budú chcieť, vrátane prihlásenia sa do účtu, kým majú kontrolu nad mojím počítačom. Žiaľ, dostali sa k mojim osobným údajom, ako je moje meno, telefónne číslo a jeden z mojich mailov, a teraz mi vyvolávajú skoro každý druhý mesiac. Stále začnú tým, že na účte, o ktorom som v živote nepočul, mám Bitcoin. Zo začiatku mi dávali na výber, že či chcem si peniaze vybrať, alebo či chcem, aby robot obchodoval ďalej. Ja som vždy povedal, že chcem, aby robot obchodoval ďalej a zložil som ich. No teraz mi volajú, že robot už dosiahol svojho maxima a musím si aspoň časť peňazí vybrať. Lenže netušia, že už som na nich pripravený a jediným môjim cieľom je udržať ich čo najdlhšie na linke, aby som mohol spraviť video pre vás. A hlavne, kým strácajú svoj čas so mnou, tak aspoň neukradajú nejakého dôchodcu o úspory. Síce nemám záznam z predchádzajúceho dňa, ale v podstate išlo o to, že mi zavolali, že mám Bitcoin, musím si nejaké peniaze vybrať, a je potrebné, aby som si nainštaloval nejakú aplikáciu do počítača, aby som mohol prevod uskutočniť. Takže mi poslali aplikáciu na mail a tu už sa dostávame k dnešnému videu. Jo, ten mail už vám to poslal. Jak to делали в Дживе, просто змащите на тому іменно аркчимені, вам інсталую собор, просто змащите на ten собор, змащите дал на ОК, a budete mít to spojenie. Dobre, Tomáš Černý, CoinMarketCap. Jo. Takže je tu moje meno. Jo, mačkajte na to. Mačkáme na to. Dál vám bude načítan sobor. Jo, kde vám ten sobor tahne, zmašite na to, dejte OK a budete mít připojení do vašeho obchodního účtu. Teda oni budú mať pripojenie do môjho počítača. Vám něco načíta? Už ako malo by to byť, že je OK, a tip-top. Ja to teď zkontroluju. Jo, pane, píše už všechno v porádku. Máte to spojení s vaším obchodním účtem. Teď prosím, otvírajte na vašem počítači CoinMarketCap a se prihláste do toho. Prihlásiť? Tu už vidím menu? Ne. Nie? Ale ešte mi nenačítalo ten... Po 10 minút a 20 sekúnd ho odreže, takže potom mi musí zavolať znova. Neviem prečo, majú voľby systém. Ne, už volá zás. Z iného čísla, za každým volá z iného čísla. Haló? Joj, pane, znovu proste to něco prirušuje, jo. Hej, máte zlý systém. Jo. Tak dobře. Teď mačkajte na 3 čárky. Mačkám 3 čárky. Aha, jo, pokud už jste se prihlásili, tak jo, dejte na portfolio. Portfolio? Jo, dobře, pane, teď ještě jednou. Pamatuju, že chtěli vybrat to na mBank, jo? Ano. Teď, abyste mohli to vybírat, tak prosím, nezavírajte ten obchodní účet, ale teď se prihlásite do vašeho MB banku, aby to prostě pripojilo do vašeho obchodního účtu a jste mohli normálně vybírat to. Skôr, aby oni mohli vyberať. Tak skúste do toho se prihlásiť. No, bro, dúfam, že dneska pôjde internet poriadne. Kde mám link na mBank? Jo, a řeknete mi prosím, dobře, kde se prihlásite do toho. Dobre, prihlásenie. Zase im tá stránka nejde. Čo toto je? Či mám dneska pomalý internet, preto mi načítava všetko? Prihlásený. Jo, dobře, teď vydržte, já to všechno zkontroluju v systém. No. Jo, pane, teď dívejte, musím vás zeptat, vy jaký telefon používáte, Android nebo iPhone? Android. Jo, dobře, teď ještě vydržte, já všechno zkontroluju v systém, připojilo to nebo ne? A řeknu vám. Odpojil som Wi-Fi. Jo, dívejte, pane, vidím, že všechno v porádku, teď budu vás přidávat na finanční oddělení na Josefova Horeka. Aha. Dobře? Dobré. Jo, a pokračujte s tím. Dobře, pane, prajem vám pekný den. Dovi. No, halo, dobrý den. Dobrý deň. Josef Horák u telefonu. Dobrý deň, pán Josef Horák. Tak, já teď s vámi budu pokračovat dále, jo? Aha, dobré. Tak, počekejte. Zeptám se vás takových pár otázek. Už jste někdy dělal výběr z firmě, nebo to děláte prvýkrát? Prvýkrát. Prvýkrát, jo? Dobře, nevadí. Tak, a vy máte zaplý počítač teďko, áno? Áno, len Wi-Fi odpojené. Dobře. Rozmýšľa, že prečo mu to nejde?
připojení do obchodního účtu. Hej. Jo, budeme potřebovat udělat zpětný spojení. Chvilku čekejte. Dobre, čakám. Tak, ještě se vás mezi tím zeptám, kolik vám je let, protože podle toho se musím přizpůsobit, jakou kryptoměnu stěnárnu vy budete potřebovat. Čo? Čiže ak je takomu 20, tak dostane Bitcoin a keď je takomu 70, dostane, ja neviem, Solanu? Jak to funguje? Ještě jednou, já jsem vás nerozuměl vůbec. Že ste hovorili, že podľa veku sa bude vyberať kryptomena. Čiže keď mám napríklad 20 rokov, tak budem vyberať Bitcoin a keď mám 60, tak mi vyberiete Solanu, alebo ja neviem, taký Dogecoin? Ne, podívejte se. Záleží to od částky a od toho, kolik máte let, záleží to, kterou kryptoměnu směnárnu budeme potřebovat použít, jo? Protože vlastně každý člověk chce vybrat jinou částku a má prostě méně víc let, jo? To znamená, že my ji zadáváme do systému to všechno a systém vygeneruje, jakou kryptoměnu směnárnu budete potřebovat, protože vlastně po každý je to jinak, po každý se všechno mění, jo, a my nemůžeme vlastně prostě jen tak jakoukoliv směnárnu prostě udělat, jo. Aha. Ty mě rozumíte? Ani nie. No. Asi si už všimol, že sme len na virtuálnom stroji a nie sme v banke, ale pozeráme sa len na obrazok s peknými číslami. Ale to oni nevidia. Vidia len ten 1,5 milióna, čo majú na dosah ruky. Myslia si, že majú plnú kontrolu nad počítačom a nechápu, že prečo prídu o spojenie za každým, keď chcú niečo urobiť. Takže čo je ďalší logický krok? Preinštalovať aplikáciu. Teďko vám teda, pan Černý vám zašle teda znova na připojení té vaše peníženky, jo. Aha. Tak, teďko by vám na vaši mailovou adresu na počítači otevřte a tam budete mít nový mailik, jo. Nový mailik, oj, no dobré. Nový mailik. Áno. A ideme sem. Poslali mi ďalší súbor, no inštalácia sa zasekla. Takže mezi tím teda, než se to instaluje ještě jednou, teda se vás zeptám, kolik vám je let, nebo to musím zadat do systému? 60. Rovných 60, ano? Jo, som oslavoval toto s rodinou asi pred 2 mesiacmi. Som mali veľkú oslavu. Prišli všetci. Okay. Haló? Halo, pane techničné oddelenie Coin Market Cap Tomáš Černý. Dobrý, zdravím, počujem vás. Znovu prerušilo to spojenie, jo, s vašim obchodním účtem. Hej, znovu. Joj, dobře, dívejte, vám už poslali správu, jo, na mail. Hej, a teraz mi to inštaluje a je to zaseknuté asi na 15%. A už hodnú chvíľu je to na tých 15%. Dali sme tomu pár pokusov, kým inštalácia konečne prešla. Na prvej štarte na mňa vyskočilo veľa divných okien. Are you sure want to cancel? Yes. Dobre, a teraz na ten nový dáme, že retry. Vyzerá, že dobré. U mňa dobrý. Ještě jedno, prosím. Že už to prešlo. No, pane, systém ještě nepíše, že vy máte to připojení. Jo, pane, dobře, a můžete prosím zkusit restartovat váš počítač? Jo, a já vám teď stejně pošlu novou zprávu, aby to prostě všechno bylo nové. Tak jo. To bolo nejakých veľa divných okien. Jo, to všechno v poradku. To všetko v poradku. Klikol som, stiahlo mi Jo, mačkajte na support client setup 6. Mačkám na to. Jo, mačkajte na ten soubor, áno. Že už asi dobré. Vidíte, teď zkontrolujú to systém. Jo, pane, už píše, že všechno v poradku, už máte to pripojenie, výborné. Výborne. Teď, pane, se vrátím vám zpět na finančné oddělení na Jozefa Horeka. Tak jo. Tak prajem ještě jedno pekný den. Aj vám. Do počutia. Tak, no halo. Haló? Áno, počujem vás. Takže pořádku je to, ano, pan Černý to s vámi řečil nějako, jo? Áno. Tak, já vás poprosím teda, dobře, zkuste udělat znova, ano, no, zkuste udělat znova připojení do obchodního účtu, jo, zkuste se přihlásit do vaší banky. Na Coin Market Cap?
Dobre, som na... Do vaší banky, na kterou vy to budete chtít převádět, jo? Aha. Nejprv na CoinMarketCap a poté vlastně udělat připojení s vaší bankou, jo? Dobre. Píše mi, že let's get started with your first portfolio. Mi zmizlo portfolio. Nemám portfolio. A vy ste prihlášení do vašej banky, áno? Nie, teraz som prihlásený na CoinMarketCap. Dobře, dejte si nové okno, otevřte prohlížeč, nebo nová karta, jo, a přihláste se do vašej banky. Ako vidíš, nie sme v banke, ale pozeráme sa len na súbor v počítači. Čo je dneska s tou bankou? Login, náhodné číslo, heslo, ťažké nadávky, ak by mali keylogger. Dobre, mám. Tak ste prihlášení, áno? Áno. Dobře, poté rozkytnete portfolio. Tak, dobře, mezi tím, než čekáme, teda, než vám to naskakuje, já se vás zeptám, vy máte jaký telefon? Máte Android nebo máte iPhone? Mám Android. Android máte, výborně. Tak, v tom případě já vás poprosím, na vašem Androidu zkuste si otevřít prohlížeč, jo? Nebo ne prohlížeč teda, pardon, ale obchod Play, předpokládám, že víte, co to je. Tak ja tu mám všetko v angličtine. Vieš, že žiaden obchod Play nemám. Jak nemáte obchod Play? Na telefóne nemáte obchod Play? Ja tu mám, všetko je po anglicky. Ja neviem, jak to majú v slovenčine. Mám tu, že Cards, SatNav, Play Store, Uber. Čo? Haló? Play Store? Play Store? Vás strašne zle počujem. Ešte jednou? No, že už vás lepšie počujem. No, že čo som mal dať na Play Store? No, vy máte Play Store. 10 minút 20, zase odrezalo. Haló? No, haló, počujeme sa? Áno, už ste v Česku? Pred chvíľou ste boli na Slovensku. A co vy máte z telefónu? Dobře, a vy máte možnosť stahovať aplikácie na telefón? Tak hej, ale nechcem veľmi. Jak ako nechcete? No vy budete potrebovať. Nie, nebudem potrebovať. Haló? Dobře, a jak vy chcete udělat výber? Áno, ja vás... No, veď cez prehliadač. Dobře, ale potrebujete mít dvě zařízení, jo? Čo? Prečo? Najlepší mobil a počítač. Však vždy one. Aby ste mohli udělat spojení. Vždy som mohol z banky vyberať cez prehliadač. Stále cez prehliadač som fungoval. Aj keď som čokoľvek robil, vždy som išiel do prehliadača a ono to fungovalo. Vždy. No dobře, a vy ste dělal výber už, ano? V minulosti. No ako z banky, hej? Ale to nemáte z banky, to máte úplne něco jiného. Ale nevadí. Verím, že to zvládnu. Lebo čo ak by som mal Blueberry telefon, to čo by ste potom robil? No nic, bychom něco vymysleli, jak když máte normální vlastně, bude prostě to, čím delší dobu prostě to bude trvat, jo? Tak mne to nevadí, ja mám čas. Mně to je osobně, no dobře, ale stejnak je to rychlejší aj pro mě, jo? Protože vlastně já nestrácím tolik času, když vy máte Android, tak bude to jednodušší. No hej, ale ja radšej robím veci cez počítač. No dobře, já tomu rozumím, ale budete potřebovat stejnak druhý zařízení. Tak môže mať druhý počítač? A jaký máte druhý počítač? Linux. Linux? No, Linux je dobrý. Ale počkejte, a tento máte co za počítač? Jako? Toto to je Windows 10. Jde strašne pomaly. Windows 10. No, můžeme to zkusit teda. Dobře, já vám pošlu teda teďkon odkaz na ten Linux. Zkuste si otevřít na něm mailovou adresu. Máte otevřenou na něm mailovou adresu? Nečakal som, že čo bude mať aj na Linux, takže som dal pár výhovoriek, ale videl, že so mnou nepohne, tak sme prešli na ďalší krok a to je otváranie účtu na kryptoburze. Dobře, pane, budeme se dohádovat, ztrácet čas, nebo jako budeme něco dělat? No ako ja nechcem sťahovať aplikácie do telefónu. Dobře, ale vy to potřebujete pro spojení, mít druhý zařízení. Čo? Ne, nepotrebujem, však vždy mi všetko išlo cez toto. Aj do banky sa doviem dostať bez telefónu. Musíme ještě dneska stihnout dodělat pro vás kryptoměnovou snědávnu, jo?
aby jsme vlastně aspoň začali teda. Dobře, můžeme to zkusit teda udělat na počítači, jo? Výborně. Vás dopředu, že to může trvat delší dobu. Nevádí. Tak, teďko napište si tam. Už jste někdy měl registraci u Binance, nebo ještě ne? Ešte nie. Dobře, udělejte si registraci na Binance. Píše mi, že page unresponsive. A mám wait alebo exit page. Wait. Našťastie pre mňa pri registrácii na Binance zamrzla stránka. Wait again. To isté tretíkrát. Štvrtýkrát. Wait. Zkuste si to obnovit ještě jednou, jo? Tu stránku. Dám. Úplně jako. Zavrieť. Refresh. Všetko úplne biele. Dobře, tak chvilku čekejte, jo? Ono se to bude načítávat. Tak jo. A je možné, že mezi tím proběhne spojení, jo? PC is... Keď preberie kontrolu, odpojím internet. Haló? No, haló? jako nás to rozpojilo, tak a říkám, a je možné, že proběhne to spojení, jo? Píše mi veľkú čiernu obrazovku a že PC is working. A nič sa nie. Čo, mám reštartovať? Skúste restartovat počítač. To je Tomáš Černý, ještě jednou. A zdravím. Jo, pane, ano, zdravím vás. Zkuste, pane, prosím, restartovat váš počítač, aby udělal to spojení s vaším obchodním účtem, protože vidím, že znovu prostě to prirušilo. Jo, tak prosím, restartujte to. Sa mi práve dokončilo reštartovanie, ale keď chcete, tak môžem reštartovať znova, ale to je znova aspoň 5 minút, budeme čakať. A nebo, pane, vydržte, teď zkusím ještě jednou udělat vám to spojení, No, skúste. Jo, pane, už udělal vám to spojení, všechno v pořádku, předávám vás zpět na Joseva Hora. Dobré. Ne, pane, dívejte, no? Já ještě jednou to všechno zkontroloval v systém a vidím, že proč prostě to spojení prirušuje, protože vy nemáte ještě toho spojení na vašem telefonu. Aha, kebyže mám aplikáciu na telefóne, tak počítač nepríde o internet. Logika je jak svinia. Aby jste měli to spojení, tak všechno bylo v pořádku a nic by nerušilo. Tak musím udělat ještě normálně to spojení na vašem telefonu s vaším obchodním účtem, aby to prostě normálně fungovalo. Nie, však vy ste hovorili, že potrebujete spojenie s počítačom a počítač práve som ho doreštartoval zás a všetko by malo ísť fajn a neviem, prečo odo mňa chcete nejakú aplikáciu, aby som stiahoval na telefon. Já od vás nic nechci, prostě to všechno potřebuje systém, aby jste měli normálně spojení a normálně prostě vybírali své peníze, jo? No tak prostě to prirušuje každýkrát na vašem počítači, protože vy nemáte úplně spojení s vaším obchodním účtem na vašem telefonu a taky na vašem počítači. A pokud by to měli, tak všechno bylo by v pořádku. A tak dúfam, že teraz už to bude dobré. A váš kolega hovoril, že sa to dá spraviť cez browser, že nepotrebujem nič ďalšiu aplikáciu inštalovať do môjho telefónu, lebo ja strašne nerád inštalujem aplikácie do môjho telefónu. Haló? No, pane, vy samostatně vidíte, že tak prostě nejde, že prostě to každýkrát prirušuje a nemůžeme prostě normálně pracovat s tom. Prostě tak bylo by lepší a pro vás a pro mě a prostě dělali by normálně všechno. Prostě teď by to udělali s vámi, já se vrátil vás na finanční oddělení a už by prostě normálně v tom pokračovali s tím výběrem. Z môjho účtu. No ale tak váš kolega hovoril, že sa to dá spraviť aj buď cez 2 počítače, alebo cez 2 druhý tab na prehliadači, na Google Chrome a že to pôjde. No dobře, pane, zkusíme ještě takým způsobem jenom přes ten počítač. Otevřte ještě jedno CoinMarketCap na vašem počítači. Ok, CoinMarketCap. Pane, zmačte sa panáčika úplne nahore v pravém rohe. Dal som refresh a teraz mám všetko sivé. A page unresponsive. A už je to späť. Už mám diamant. A už mám svoje meno. Mám 33 795 a 20 centov. Jo, výborne. Už všechno v porádku, jo? A znova mi to zmizlo. Let's get started with your first portfolio. Toto čo? Pred chvíľou som mal portfolio a už mám let's get started with your first. Tak... Aha, pane, možná dívejte, možná prostě to nejde, protože jste neprihlásili do vašeho banku, na který budete vybrat to peníze. Zkuste předtím se prihlásit ještě jedno do toho M-banku, aby to připojilo normálně a myslím, už to půjde. Ok, tak jo.
Toto tu vypneme. Prihlásenie. Za každý mini login. Som v M-banku. Jo, teď vydržte, pane, zkontroluji systém, aby to všechno pripojilo. Jo, dívejte, pane, teď proběhne spojenie na vašom počítači. Zase mám tmu, všetko zčernalo a že PC is working. Aha, jo, výborně, tak už teď máte na vašom počítači spojení, teď vydržte, aby to normálně prostě pripojilo do toho vchodního účtu a pokračuje. PC is working, len nemá internet. Zas, kto by to bol povedal? Haló? Haló? Halo, pane, vydržte. Pane, a co vy máte s počítačem? Ja neviem. Máte zapnutý. Je zapnutý. Však mám veľký černý nápis a teda veľkú černú obrazovku a na ňom biely nápis. Nic neslyším, pane. Že mám čiernu obrazovku a na nej biely nápis PC is working. Haló, ja vás počujem. Jo, pane, skúste prosím ešte jednou restartovať váš počítač. Zás. No jo. Skúste, pane, poprvé prosím do vašeho banku sa prihlásiť. Tak jo, momentík až. Že by měli to spojenie s CoinMarketCapem. Dále si dajte, pane, váš bankovní účet. Otvorili to, nebo ne? CoinMarketCap sa mi otvára teraz. Ne, pane, teď CoinMarketCap to nepotřebujete, ja vám říkám, že poprvé prosím musíte váš bank a dal už CoinMarketCap, aby to pripojil. Najprv banku? No dobré. No, takže kliknem sem. Dobre, prihlásenie. Zase im toto tu nejde. Máme svoje magické číslo. No tak, píš moje magické číslo. Dáme heslo. Dáme prihlásiť sa. A bum, som v banke. Jo, pane, teď proběhne spojenie, vydržte, prosím. Dobre, čakám. Má spojenie, ale nemá internet. Halo, pane, Halo? prosím, vidím, že znovu prerušilo to spojenie, jo. Hej. Prosím, skúste ešte jednou restartovať váš počítač. A keby ste mi nerobili to, aby mi zotmela obrazovka? To by... Pane, to prostě proběhalo spojenie, no nic nepripojilo, jo, nezmohli udělat to spojenie. Tak proto, pane, prosím, restartujte ešte jednou váš počítač. Tak jo, reštartujem ešte raz. Skúste, prosím, skúste znovu sa prihlásiť do vašeho banku. Ďalší reštart a ďalšie prihlásenie do banky. Tentokrát chcel, aby som to spravil bez prehliadača. Jo, dobře, pane, kdy vám zapne počítač, tak otevřte váš bankovní účet. Dobre, tak klikol som na Google Chrome. Nepotřebujete Google Chrome, pane. A jak sa mám potom prihlásiť do M-banku, keď nie cez Google? Mám ísť cez Microsoft Edge? Dobře, tak skúste přes Google Chrome. Jo, dal pane, skúste zmačknúť, prosím, na produkty, vy budete mít úplně nahore. Hej, produkty mám. Skúste zmačknúť na produkty. No. Ešte jednou? Klikám. A nič, samozrejme, že nič. Je to len obrazok. A co vám si otvorilo? Nič, všetko je rovnaké. Jo, dobře, a skúste zmačknúť na účet. Skúste zmačknúť na váš účet. Na môj účet, na... Účet, jo. Tento M-konto. A podívejte Big Swift číslo. Čo? Jo, a skúste najít Big Swift číslo. Na váš účet a skúste najít Big Swift číslo, pane. Hej, toto je oné. SK 9683605207042015334235. Jo, dobře, pane. A dívejte, nemůžeme udělat spojení přes ten Google Chrome. Prosím, zkuste otvorit vaše bank přes jiný prohlížeč. Cez iný prohľadač, mám ísť cez Edge? No dobre, no. Neslyším? Že mám ísť cez... Jo, skúste přes jiný prohlížeč, prosím. Tak jo. Tak som išiel cez Edge, ale ten sa našťastie zaciklil. Však je prázdna stránka, prečo mi ale napíše This page is having a problem, však nemáš nič otvárať. Jak ste na tom, pane? Ste prihlásili do toho, nebo ne? Neviem, ten Edge má nejaký problém. Jaký máte problém? To všetko mi tak divne bliká, ako keby sa nejak zaciklil, alebo dačo. Co toto je? Jo, dobře, pane, a skúste ještě jednou přes Google Chrome. Dívejte, otevřte Google Chrome a napíšte M-Bank přihlášení. Hej, ale tak to koľkokrát sa mám prihlásiť do toho M-Banku? Však už som bol dneska toľkokrát prihlásený, že už ma o chvíľu zablokujú. No tak vy máte nejaký
problém proste s tým. Ja mám problém. Vy máte problém. 10:20. Áno? Jo, pane, restartujte ešte jedno váš počítač. Váš počítač každý krát proste ukončil spojenie, kde prichodí, pane, 10 minút 20 sekúnd. Aha, to skôr telefón ukončí. Počítač, dobre, tak dám reštartovať. A možno už aj vy by ste mali vidieť, že je nejaké spojenie. Vydržte. Jo, pane, teď vydržte, nic nedělejte, proběhne spojení. Aha. Sa mi tu otvorilo dajaké okno. A je v ňom tma. A PC is working. Haló? Haló. Áno, počujeme sa? Jo, áno. Zase mám všetko čierne, ale nápis, že PC is working. Je dobré? Haló, pane, restartujte prosím ešte jedno váš počítač, pretože znovu prirušilo to spojenie. Zase? Takže už možno by ste mohli aj vy vidieť, že je nejaké spojenie na vašej strane cez vašu špionskú aplikáciu. Dobre, nič nerobím. Asi si myslí, že vymazaním odkazu sa niečo vyrieši? Hej, prečo mi vymazujete veci z počítača? Pane, co vymazli? Co sa stalo? Mi zmizol môj M-Bank. Co vám zmizlo? M-Bank. Co vám, pane, zmizlo? Jo, pane, slyšíme sa? Áno, počujem vás. Jo, tak co vieš čekali, pane, opakujte prosím. No, že toto, ikonka z pracovnej plochy mi sa presunula do koša, sama od seba, nič som s tým nerobil. A teraz, že... A nemôžem kontrolovať myš? Co to je? Môžem aspoň robiť... No nemôžete? Hýbať myšou, vôbec. Môžete restartovať, to je ešte jedno. Jo. Zás? No dobre, no. Tak ja to... Keď všetko zmrzlo, musím to ísť zase cez tlačítko a mi to kazí počítač. Haló? No, pane Nagy, Jozef Horák u telefonu. Dobrý, zdravím vás. Dobre, tak až sa vám zapne, tak mne poviete, dobre? Dobre. Vrátil som späť odkaz na falošnú stránku. Už by ste mali vidieť nejaké to spojenie. No ešte zatím nič. Nie. Po ďalšom reštarte a krátkom rozhovore o tom, ktoré ďalšie účty by mi mohol vybieliť, vyšla z neho táto perlička. No dobre, a jaký vy používate účet? Pretože k tým bance to nejde spojiť, neviem proč. Nejde spojiť. Tak... Nejde, no. No píše, že M-banka není aktívna. Čo znamená, že ten ich software dokáže zistiť, že do akých bank je ich obeť práve pripojená. A vy vidíte, že mám zapnutý počítač teraz? Stále nevidím, neviem prečo to nejde. Na bomby, že vidí. Pred chvíľou tvrdil, že vidí, že M-banka nie je aktívna. Ale nepovedzte, že to mám znova reštartovať. Dobre, a skúste si dať nové okno nebo nová karta. Už mu začalo dochádzať, že link, čo mám na ploche, nevedie do banky. Toto zavrieme staré. A potom napíšte tam M-banka prihlášení. M-banka prihlášení. Poté tam budete mít hned první M-banka Internet banky. Klikněte na to. Aha. Dobre, poté zadejte moje magické číslo. Prihlásiť sa. A mi píše, že nesprávny identifikátor alebo heslo. Haló? Áno, som tady. Tak, jak ste na tom? Tak, nepáči sa mu moje heslo. Pred chvíľou mi to išlo. Nepáči sa mu vaše heslo, jo? No. Ježišmarja, tak skúste ešte jedno nové prihlášenie. A zadejte, pamatujte si svoje prihlašovacie údaje? No hej, pred chvíľou to fungovalo. Znova som sa prihlásil na ten môj obrázok, ale potom chcel, aby som začal na ňo klikať. Haló? No sa mi podarilo prihlásiť, kým ste boli offline. Dobře, a skúste si rozkliknúť váš běžný účet, dejte produkty a účty tlačítko, jo? Produkty
A nič, mi to zväčšilo a nič to iné nerobí. Dobre, a skúste urobiť platba. Ale ja nechcem nikomu zaplatiť teraz. 1 euro skúste zaplatiť, jo? Nie, ja nikomu nechcem dávať euro. Prečo by som mal dávať takomu euro? Euro je dôležité. A mi pošle... Dobre, a máte nejakú inú banku? Ale to idem cez telefon, to neuvidíte. Ale to nechce nikto vidieť. Potrebujete sa prihlásiť z toho zariadenia, přes ktorý sa robíte vlastne ako spojení, jo? No určite, lebo zase doteraz stále, keď som robil platby, tak som mohol ísť hociakého zariadenia a nemusel som ísť presne z toho istého zariadenia, z ktorého som mal. Ja vám hovorím, jak to je proste, hej, a inak to nejde. To máte nejak pokazené? No nemáme pokazené, to vy to možno máte pokazené. U mňa je to dobrý. Lebo doteraz to stále všetko fungovalo. Len vy teraz mi voláte a chcete, aby som spravil nejaký... sa prihlásil do banky už 6. krát. Skúste si rozkliknúť váš bežný účet a nediktujte mne Big Swift kód. Dobre, takže mám a to je SK96836. Ne. To je IBAN. Ne. To je IBAN. Big Swift číslo najdete, když rozkliknete svoj bežný účet. Nie, tak píše len, že tento Big je len BREX SKBX. Když rozkliknete, dobře, vy máte nejaký sporicí účet, nebo máte pouze jeden účet? Tak, a vy nevidíte teraz moju plochu? No a jakým spôsobom nemôžem vidieť? Tak, neviem, lebo zase váš kolega mi normálne tu ovládal myš pred chvíľou. Nikto vám nemôže ovládať myš v žiadnym prípade. No tak pred chvíľou sa mi tu ikonka z plochy presunula do koša. Dobře, a kliknite na tlačítko na môj účet. Nic, znova mi to len všetko zväčšilo. Zväčšilo vám to, jo? Jo. To je zajímavé. Aha. Všetko vám zväčšilo. A môžete previesť prostriedky treba z jednoho účtu na iný účet. No. Treba 1 euro. Mohol by som, ale nechcem prevádzať na druhý účet, lebo všetko tam mám správne roztriedené. A chcete si stáhnuť výpis z účtu. Tak, hej. No tak si ho stiahnete. Ale tak ja ho teraz nepotrebujem vidieť. A neviem, na čo vám je môj výpis účtu teraz? Páne, ja ho nepotrebujú, vy ho budete potrebovať na zjištění toho bixu čísla pouze. Pouze si ho stáhnete a uvidíte svoje bixu číslo. Keď zistili, že sa viem dostať do banky cez telefón, tak chceli, aby som si nainštaloval ich aplikáciu. Čo, prešlo 10 minút? Haló? Haló, pane, slyšíme sa? Áno, počujem vás. Že, pane, tak dívejte. Otvírejte na vašom telefónu obchod Play. Čo? Na čo? No teď bude probíhať spojenie, pane, aby ste mohli pripojiť do obchode účtu cez váš telefón do toho vašeho banku. A to potrebujete otvoriť obchod Play, píšte do obchod Play, pane, Supremo. Nie, ja nepotrebujem obchod, ja môžem ísť do banky bez toho, aby som išiel na obchod Play. Tak proto pokud vám nejde ten počítač, tak prosím, přečete do obchod Play a budeme dělat spojenie cez váš telefón s tým obchodním účtem a vašim bankovním účtem. No ale ja si nechcem nainštalovať aplikáciu do telefónu ďalšiu. To budete potrebovať, vy takto dělali na vašem počítači, tak stejně budete to dělat na vašem telefónu, pane, prosím. Jo, pane, tak proto otvírajte prosím obchod Play. Tak jo. Tak poďme na obchod Play. Jo, tam napíšte do toho Supremo. Tam budete mít Supremo Mobile Assist. Juj. To vyzerá veľmi nedôveryhodne taká aplikácia. No pane, no po inému nezmôžeme to spojiť, prosím. Napíšte to Supremo, vy budete mít Supremo Mobile Assist, dajte tlačítko inštalovať, nebo download, máte to na anglicky. Píšem show more. Downloadte to a otevřte. A budete mít vaše IDčko a password. About this app, get quick, bla bla bla. Aha, to vlastne uvidíte, že všetko, čo robím na mojom telefóne, proste všetko uvidíte. Spôsobom môžu uvidieť, pane, vy
Ви chápete, že to proste bude spojené s vašim obchodným účtem. No lebo tu píše... Jak môžu niečo uvidieť, kde nesedím vedle vás. No pane, na co by měl potřebovat vidět vašu obrazovku? No lebo tu píše, že ona... Keď idem na About this app, tak mi tu píše, že... Pane, tam samozřejmě prostě vám bude písať, že něco budu vidět a tak dále. No to, pane, je náš firemná aplikácia, při které spojím vás a váš obchodní účet s vámi, nevíte. No tu mi píše, že Remote Access to Android Devices. To znamená, že vlastne budete vidieť všetko, čo ja tu robím na mojom telefone. A to není dobré. V žádnom prípade nezmôžu vidieť. Nie. Ale tu píše, že Remote Access to Android Devices. Vy budete mít tam mít takú funkciu, no pokud to nezapnete, tak nic nebudu vidieť, jo? Vy proste nebudete to zapínať a všechno. Hej. Jo, tak proto dajte, pane, inštalujte to a dalo otevřte. Nechcem inštalovať takúto aplikáciu, kto ju vyrobil. Nemôžeme to robiť cez počítač. Ne, pane. Ja vám říkám, že vy proste nebudete zapínať, aby mohol vidieť vašu obrazovku. Vy proste to nebudete zapínať. To bude vypnuté. To, kde to otvírajete, tak máte to vypnuté. Pokud to nebudete zapínať, tak ja nic nebudu vidieť. A s tým počítačom to tu vlastne jak funguje na cez tú vašu aplikáciu? Lebo vy vidíte, čo robím, alebo nevidíte, čo robím? Samozrejme ne, pane. Jak môžu niečo vidieť? No a potom, jakže neviem, či vy, alebo váš kolega mi tu hýbal týmto. Mi presúval ikonky do koša. Nikto nemohol, pane, nic hýbať. Prosím, nedelajte z toho sram. Veď tu som videl, jak sa mi presunul a môj M-Bank link sa mi presunul do koša a už sa išiel vymazať a sa nevymazal. Pane, no to není možné, No a že to není možné, keď som tu normálne videl, jak sa tu nadeje. Tu na svojimi očami som videl, jak sa to deje. Pane, no ja nemôžu vidieť, co sa deje na vašom počítači. A potom sa mi totálne, že začernila obrazovka a som nemohol robiť nič. Pane, prosím, nedelajte z toho srandu. Prosím, instalujte to Supremo. Teď v rýchlosti uděláme vám to spojenie a už budete vybrať normálne svoje peniaze. A nebudete vy vybrať moje peniaze? Ja vám říkám, že pokud to nezapnete, tak nic nebudu vidieť. Určite? Lebo ste pred chvíľou hovorili, že nemôžete ovládať môj počítač a sami takto mi skoro vymazal veci z plochy. Ja vám říkám, že nemôžu ovládať. A samozrejme nebudu nic vidieť. Pokud nezapnete, že môžu tak delať, tak nic nebudu vidieť. Určite? Tak prosím, dejte nainstalovať a dalo otevřiť. Jo, pane, určite. No jak to, pane, no na co by měl prostě potřebovat vidět vašu obrazovku, řekněte mi prosím. Na co měl by to potřebovat? No ja neviem. Tak na čo potrebujete tento Remote Access to Desktop? Neviem, čo tu píše ešte raz, môžem vám to prečítať. Vzdialený prístup na môj Android zariadenie. Pane, ja vám říkám, že pokud nezapnete, aby mohol vidieť vašu obrazovku, tak nic vidieť nezmôžeme. To proste tak píše, že to je vzdialený prístup a připojenie s vašim obchodným účtem. Jo? Tak prosím. Dejte teď inštalovať a pokračujeme. Nemôžeme tak dlho to všechno delať. No tak tiež sa mi to už nepáči, že to už tak dlho tu sedíme. No tak proto, pane, prosím, delajte, co ja vám říkám a bude všechno rýchlo. No ale tam v telefóne mám Haló? Haló, slyšíme sa? Áno, ja vás počujem. Jo, pane, zapínajte, prosím, otvírejte ten Supremo Devices, instalujte předtím a dejte otevřít. Jo, a cez počítač sa to nedá? No, pokud chcete přes počítač, tak musíte se prihlásit do toho vašeho iného banku. Pokud to nejde, tak uděláme to cez telefon. Telefón je veľmi dôležitá vec. Tak proto, no ja chápem, pane, no ja říkám, že ja od vás nic nepotřebuji, ja nic nebudu vidieť, pokud mne to nezapnete a vy to zapínať nebudete, tak jo, tak všechno bude v parádku. Tak keď to zapínať nebudem, tak to je úplne jedno, či tú aplikáciu vôbec mám na počítači, alebo nemám. Či vlastne na telefóne. Pokud to nezapnete, tak všechno bude v parádku, ja nezmôžem nic vidieť a nic delať.
A dál prostě to odinstalujte. Pokud, kdy už všechno uděláme s vámi, tak odinstalujte to a všechno nebudete potřebovat to. Říkám, že pokud nezapnete to, pokud vy, dívejte, kdy jste to instalujete, vy budete mít tam dva tlačítka, jedné off a druhé budete mít on. První budete mít on a druhý budete off. Pokud budete mít tak bude všechno frátko a nic vidět nezmůžu. No ale keď... Môžete teď instalovať to. No hej, ale keď všetko nechám na off, tak vy vlastne aj tak nič neuvidíte a nemôžete robiť. Takže potom zbytočne vám dám tú aplikáciu do telefónu, keď aj tak bude všetko na off a aj tak vlastne nič neuvidíte. Jo, dobře. Chápete? Jo, chápem. A tu mi vymaže odkaz. Akurát som nedával pozor. Tak instalované to nebo ne? Toto ne, do telefónu? Tak nie. Jednoznačne nie. Čo ne? Proč? No lebo nedôverujem takýmto aplikáciám. No tak ja vám říkám, že po inému nezmôžeme udelať to spojenie, pane. Nie. Proste nejakým spôsobom proste po inému nezmôžeme udelať to spojenie. A nezmôžete proste nic vybierať z toho. Až tu som si všimol, ale už bolo neskoro. Ospravedlňujem sa za kvalitu, toto je z iného dňa. Veľmi chcel ma vidieť. Máte kamerku na počítači? Hej, ale nezapnem ju. Nezapnite ju? Uvidíte len tomu, keď veľmi chcete, aby som ju zapol. Takže, pane, otvorte si Google Chrome. Google Chrome. Napíšte si tam test kamera. Test webkamera. Kliknite si na to. Ťuknem si na to. A píše, že webovú kameru sa nepodarilo nájsť. Červená kruha. Tam vám píše, webovú kameru sa nepodarilo. Áno. A tam dole chcete mít biele tlačítko. Kliknite. A skúste nasilne spustiť fotoaparát. Requested device not found. O pár minút na to už tvrdil, že ma vidí. A že hej, akej farby mám pullover? Nezmenil tému. Ten podvod, ktorý si dnes videl, je jedným z mnohých, ktorým podvodníci okradajú ľudí. Dnes si videl niekoľko z ich trikov, hlavne nikdy neinštaluj žiadne aplikácie do svojho telefónu alebo počítača. Tie sú navrhnuté tak, aby prebrali úplnú kontrolu nad tvojim zariadením. Spúšťajú sa automaticky a bežia na pozadí. No na druhej strane, ak sa ti ozvú a máš trocha času, kľudne sa s nimi porozprávaj. Aspoň zistíš, aké podvody sú dnes v móde a možno tým zachrániš pár dôchodcom úspory. Ak sa ti dnešné video páčilo, klikni na subscribe a rozbij ten like. Ďakujem za zhliadnutie.